Bude to taková krátká scénka, potom se bude bavit. Potom se budete přesunovat zase se svýma vedoucíma. Som rozprávač. Som krásny princ. Som škaredé sestry. Som popoluška. Som dobrá víla. Bol na svine neznámej a vzdialenej krajine práve tu krásny princ nazývaný Som krásny princ. Boli tam i škaredé sestry. Som škaredé sestry. A sestra škaredých sestier Popoluška. Som popoluška. Sme také šťastné, že môžeme ísť na bál. Som taká smutná, že nemôžem ísť na bál. Popoluška, prinies nám slavnostné šaty. Oká. Sme také šťastné, že budeme môcť tancovať s krásnym princom. Oká. O niečo neskôr. Som taká smutná. Nebuď smutná, som dobrá víla. Ako si ma nastrašila? Prečo si smutná? Nemôžem ísť na bál. Ale ty tam môžeš ísť. Ale ja tam nemôžem ísť. Ale ty tam môžeš ísť. Ale ja tam nemôžem ísť. Ale ty môžeš. Oká. Dám ti krásne šaty. Aké sú krásne. Dám ti strakaté ponožky. Oká. Dám ti sklenené topánky. Ďakujem, som taká šťastná. Môžeš ísť na bál, ale musíš sa vrátiť do polnoci. Oká. Neskôr na bál. Som krásny princ a som taký pekný. Si pekný. Viem, zatancem s tebou. Oká. Žiarlíme. Som taká smutná. Šťastná. Som taký krásny. Som dobrá víla. Pardon. Čo skoro prišla polnoc. Zvoní zvon. Bim bam bom. Pardon, ja už musím ísť. Oka. Odchádza. Ach nie, stratila som topánku, ale musím sa vrátiť skôr, moje topánky pre mňa nemá úpravu. Aha, stratila topánku. Musím ju nájsť, lebo sa s ňou chcem oženiť. Následujúci deň. Som taká smutná. Som dobrá víla. Pardon. Potom krásny princ prišiel do domu a bol taký krásny. Si krásny. Viem, ste také škaredé. Ja viem. Pridel som ti topánku, chcete si ju skúsiť? Je mi dobrá. Nie je ti dobrá. Ale áno, je mi dobrá. Nie, nie je ti dobrá. Oká. Chceš skúsiť topánku? Oká. Je ti dobrá. Som taká šťastná. Som taký šťastný, vezmám sa ťa za ženu. Oká. Žiarlíme. Som taký krásny. Som taká šťastná. Som dobrá víla. To sa vie. A žili šťastne a mali veľa detí. Oká.